Ahojte, prinášam vám video, ako si pripraviť baleríny z Alice Diva Dvojmo, keďže sa ma viacere pýtate na postup balerín, čo sa týka aj tohto vzoru, tak si ho predvedieme, ako si trošku skrášliť a nemať tam iba obyčajné krátke stĺpiky, tak môžete použiť aj tento vzor. Nie je to nič ťažké, treba to trošku dostať do ruky, ale myslím si, že nebudete s tým mať vôbec žiaden problém. Ako si môžete všimnúť, tak som si zvolila vonkajšie opáčkovanie, viete, že ja to nejak nepoužívam, pretože sa mi zdalo, že tá topánka je celkovo taká širšia, keď sa zvolí to vonkajšie opáčkovanie. Ale skúsila som to obhačkovávať vlastne ako keby znútra podrážky, no viac menej si to ukážeme v tomto videu. A vtedy sa mi to zdá, že sa to ťahá ako keby, že vlastne celá tá topánka sa ťahá dovnútra. Nie je to také vypuklé zvonku, takže viacej sa mi to páči takto. Dobre, takže budete potrebovať podrážky, ako vždy naše mariny obľúbené, vložku si dáme na bok. Mám tu Alice Diva, jedno kĺbko som si rozdelila na dve časti, čiže po 50 gramov, takže si motám, odvážim si, keď má 50 gramov, strihnem a zamotám si ďalšie do takýchto kĺbiek, vtedy sa s tým ľahšie manipuluje. Tu už mám menšie, hej, samozrejme, lebo jednu už mám hotovú. Jedno kĺbko Alice Diva by vám mala vystačiť do veľkosti 38 až 39. Už je to také na hrane. Už keď budete pracovať s väčšími číslami, tak si potom radšej zoberte dva kĺbka, prípadne ak budete robiť nejaké šnurovácie, alebo kde vlastne je tá spotreba priadze vyššia, tak určite si zoberte dva kĺbka. Ja tu mám veľkosť 36. Je to maličké, takže toto mi bude bohate stačiť. Teda aspoň dúfam, uvidíme na konci videa, ale malo by to tak byť. Dobre, háčik. Toto mám tuším dvojku, už je to taký starý, ale veľmi dobre sa mi s ním robí. Čiže háčik dvojka a budeme potrebovať zatvárací špendlík. Nejaký takýto. Dobre, takže môžeme začať teda to obhačkovanie topánky. Zoberiem si takto dve nite z obidvoch z tých kĺbiek si to ťahám. No, môžeme začať, keďže budeme si robiť opačkovanie a následne sa budeme napájať na špičku. Ja som začínala zhruba niekde v tomto mieste. Tu sa mi to potom takto točí, takže začnem si niekde tu. Skúsim si, keď vám sedia dierky na tých podrážkach, tak si to môžete ľahko premerať, ale stane sa niekedy, že tie dierky sú aj o milimeter, o dva posunuté, tak vtedy sa už musíte spoliehať na zrak. Čiže mne to tam tiež nejak extra, mám dierku sem, tu mi to vychádza. Tak neviem, na ktorý sa napojím teda, na tento. Takže tak si to zhruba dám. Vidíte, dobre, lebo si to ani nekontrolujem. Takže budem si vlastne píchať háčik vždycky do vnútornej strany podrážky. Niť mám. Je to trošku také obťažnejšie, ale myslím si, že nebude problém. Takže do každej dierky si budem vlastne robiť dva. Toto je vlastne, píchala som dvakrát, ale vzniklo mi tu len jedno očko. Áno, takže tu mám jeden a vlastne keď prejdem dookola tej podrážky, tak si zrobím druhé. A tým vlastne ukončím riadok. Tuto si môžem nechať vysieť a ideme. Takže z vnútornej strany 1, 2, táto šnúrka mi tu takto visí a znova idem
Jeden a dva. Nemusíte príliš uťahovať. Je dobre, keď je to tu trošku voľnejšie, ale zase nie príliš, aby sa vám tu potom nerobili nejaké veľké otvory. Takže tak akurát. Tu by to nesadlo dobre, takže musím si to vypárať. Ešte raz. Takže jeden a dva. Dobre. Takže takýmto nejakým spôsobom pôjdeme do okola celej podrážky, až kým vlastne sa nestretneme na konci. Dobre, fajn. Takže, no vidíte, ja si dám pauzu a budeme pokračovať ďalej. Takže sme na konci. Ustáva nám teda posledné. Ukážem vám pre tých, ktorí to nebodaj robia prvýkrát, aby ste vedeli, že o čom rozprávam. Takže tu urobíme normálne dva. No a teda tu, keďže sme mali jedno očko, tak zrobíme teda. Čakajte, tak si to nejak nastavím, aby ste videli. Dobre, takže ďalšie a teraz vlastne ukončíme to do tohto prvého. A je to v poriadku. Takže ostalo nám tu, dobre, prekrútené. Ostalo nám tu táto jedna. Vlastne ten koniec tej priadze. Čakajte, ja si musím spomenúť, ako som to robila. Tuším, že som to normálne priťahla takto dovnútra a budem to vlastne zhačkovávať dokopy, aby som tam nemusela nič uzlikovať ani strihať. Ojoj, kde škúbko jedno? V poriadku. Takže ideme robiť ďalší riadok. Budeme robiť obyčajné krátke stĺpiky. Áno, obyčajné krátke stĺpiky v tomto riadku. Fajn. Robím si očko a idem sem do tohto. Do tohto nie. Opa, dobre. Pardon. Ale nechce sa mi to stopnúť a ísť od znova, takže pokračujeme ďalej. Takže do tohto nie, lebo vlastne tu sme sa napájali a ideme sem do toho vedľajšieho. Takže obyčajné krátke stĺpiky. Znova to robím ako keby z tej vnútornej strany podrážky, pretože mne sa budú kloniť celý ten riadok pekne dovnútra a nebude sa mi vytáčať von. Áno, pekne si pridržiavam tento koniec a pekne ho zhačkujem. Nemusím nič uzlikovať, potom tie uzliky, keď sú na správnom mieste, tak tlačia. Dobre, takže takto nejak pokračujeme ďalej. No ja sa vám priznám, že teraz nie som si istá, lebo ja som túto pánku robila už asi pred mesiacom. Už mesiac sa chystám urobiť postup. Ale myslím si, že určite, lebo aj na ostatných vždy takto idem, že vlastne z vnútornej strany robím tie krátke stĺpiky, ten riadok. Ale veď už tie, čo ste zbehli, určite máte nejaký svoj systém. Viac menej ja natáčam video len kvôli tomu vzoru na tom narte tejto panky, pretože ste sa viacere pýtali a veľmi ťažko sa to vysvetľuje, tak viac menej kvôli tomu vám chcem zrobiť postup. No a tento vzor je tiež taký svojský, taký pekný. Možno ste niektoré natrafili na video, tuším, že turecké, ale nie som si istá, na Pintereste alebo na YouTube, ale dávam to sem, aby ste to mali v jednom a už uvidíte, ktorý použijete, ktorý vám viac vyhovuje. Dobre, takže pokračujeme ďalej, obhačkujeme si teda krátkym stĺpikom celú podrážku a budeme pokračovať ďalším riadkom.
Dobre, takže riadok máme dokončený. No teda, zostali nám tu ešte asi dva. Očka, jedno. Druhé. Tretie. A ukončíme. Áno, tu máme predošlý riadok. Fajn. Dobre. Takže, zrobíme si pevné oko, otočíme. No. A tu budeme robiť tým spôsobom. Dúfam, že to vyjde. Nemám to teda zratané, pretože ja osobne si očka nerátam a potom prídem ku koncu na to, že mi to nevychádza, ale málo sa to stáva. Dobre, takže tento vzor, tento čo vidíte vlastne tu na tejto topánke, tak týmto podobným spôsobom som robila aj vlastne túto ďalšiu radu na tej špičke. A spočíva v tom, že si zrobíme krátky stĺpik pod ten prvý rad, ktorý sme robili do jednej medzery a do ďalšej si urobíme obyčajný krátky stĺpik. Dobre, takže teraz vlastne pozerám, kam vlastne pichnem ten krátky stĺpik pod ten riadok, ktorý sme robili teraz a vychádza mi, že je to sem, je to také trošku, keďže sme to tam ukončovali, tie riadky, také ťažko sa na to pozera, ale myslím si, že dobre, že sem. Tak som sa rozhodla, že sem alebo sem. Och, dobre, dám to vedľa. Takže takto. Áno. Mám natiahnuté očko vlastne z konca riadku a idem teda popod ten riadok prvý, takže sa nám vznikne vlastne takýto dlhší krátky stĺpik. Dobre, obyčajný krátky stĺpik do predošlého krátkeho stĺpika, klasika. Teraz už robím všetko z vonkajšej strany, áno, tej podrážky. Dobre, ďalší krátky stĺpik zrobím sem. Čiže nie do horného očka, ale popod. Pod ním. Trošičku si to pritiahnem, aby som to zase nemala voľné. Ďalší idem obyčajný. Ďalší idem sem. Ďalší sem. Ďalší sem. Asi kývem s tou kamerou. Dobre, takže ďalší sem. Ďalší sem dole. Ojoj. A to sa väčšinou stáva, keď robíme dvojmo, nič sa nedeje. Trošku si povyťahnem očka. Navlečiem. Môžem ešte raz. Takže sem. Sem. Dúfam, že ste to videli, lebo fakt nepozerám sa na ten telefón. Hore. Dole. Hore. Dole. No. Takže takýmto spôsobom si obhačkujeme zase túto radu. Vidíme sa. Fajn, takže blížime sa ku koncu. Malo by vám to vyjsť, keďže sme začínali s dlhým stĺpikom, tak posledný by mal byť teda krátky. Takže dlhý. Ajajaj. Dlhý, krátky. A ukončujeme do toho dlhého. Ešte sa tak ospravedlňujem za ten môj východňarský prízvuk. Ale ja si ideme pomôcť. Neviem bez toho nejak rozprávať. Dobre.
Także ukończone mamy, a teraz właśnie idziemy robić szpiczku. No, a tu to mam urobione tak, czekajcie, ja sam si dala kubka do tej topanki. Urobione to mamy tak, właśnie z mesem, że dalszy riadok, teraz już nie będziemy robić petu, ale już czysto nart, mam tu jeszcze dalszy riadok robione czysto z kratkimi stopikmi. A są robione z wąku. Dobre. A kiedy my byśmy, kiedy idziemy z wąku, tak by się musiała jest do tejto strany. Tak si pomożem zatwierać mi szpędlikom. Chytim si właśnie toto oczko, które mi tu zostało. Zaciągnę si. Niecham. A teraz pozriem si, odkiaľ by som mala teda začínať, aby mi to išlo rovnomerne. Držím sa tohto očka, čiže mierne, nie, sem. A nedoniesla som si ďalší špendlíček, hneď som naspäť. Voilà, špendlíčky tu. Takže poznačím si len na chvíľočku, ale predsa. Poznačím si, že budem začínať z tohto očka. Dobre. Takže tak nejak. No, ja si to udelám, aby ste videli. Fajn, dobre. Budem si vlastne začínať s krátkými stĺpikmi z tejto strany. A keďže si nechcem strihať priadzu, robiť si slavné uzliky, viem si túto priadzu takto dookola tejto panky dať. A vlastne ako budem robiť ten riadok s tými krátkými stĺpikmi, tak si ju vlastne budem prichytávať a tým ju vlastne zhačkujem. A nakoniec si to si skriem aj toto očko. Dobre, veď každopádne to uvidíte. Možno to je moje vysvetľovanie, to je katastrofa. Dúfam, že možno že si vypnete zvuk. Nemusíte počúvať. Fajn. Takže tu na začnem. Dobre som sa dala. Tu na ukončím. Ale hej. Fajn. Takže špendlík si vyberiem. Skúsim to približiť ešte trošku. Ale veď na tom nič nie je. Špendlík si vyberiem. Chytím si priadzu. A zrobím si očko. A idem krátky stĺpik do vedľajšieho s tým, že nitku si pridržiavam, aby som ju pekne prichytila. Alebo teda zhačkovala. A pokračujem ďalej krátkými stĺpikmi. Kýve sa mi tá kamera. Ajajajajaj. No. Takže takto nejak. Fajn. A budem krátkými stĺpikmi pokračovať až k tomuto špendiku. Ak by sa vám stalo, že ste si príliš obopli tú niť, teda tú priadzu, a už sa vám to ku koncu, napríklad v týchto miestach začína už príliš napínať, tak nepokračujte ďalej, pretože to už potom tým pádom už to neukončíte, máte to príliš napnuté. Bohužiaľ musíte vypárať a trošičku si uvoľniť. Trošičku si uvoľním na tom začiatku. Čiže do tohto bodu si to vyperajte. Nemusíte si to úplne vyťahovať. Dobre. A vlastne tak toto tu vlastne, toto je nitka, ktorá mi ide z klbiek, tak si o nejaký centimeter až dva si to povyťahnem a pokračujem znova. Najlepšie je, ak obupnete si to zľahka. Zľahka si to obupnete. Zatiahnem si očko. A teraz
Čiže tu mám niť, ktorá mi ide z kobiek. Možno o centimeter si potiahnem tú priadzu, ktorú mám obupnutú. Tak. Aby sa mi to vlastne ešte viac uvoľnilo. A robím. Pridržiavam si ju zo začiatku. A nie zo začiatku, celý čas, pretože vy môžete si to uvoľniť a nevšimnúť sa, tým pádom sa vám zbytočne uberá z tej dĺžky. Dobre. Ak budete mať príliš voľnej priadze, no veď si to ukážeme tu na konci, že by vám zostal takýto kus, tak nie je problém, nechytíme si to v poslednom očku, ale v predposlednom, ak by mi to takto vyšlo. Čiže pekne, ak si to chytím tu v tomto očku, tak tu viem ešte ďalej pokračovať stále. Dobre. Pokračujme. Takže sme pred koncom. Chcel som vám ukázať. Asi som to trošku prehnala. Môže sa vám kľudne stať aj toto. Čiže jemne si vždycky dopínajte tú nitku. Nie zas príliš, aby vám to celé nestiahlo, ale tak jemne. A kľudne sa môže stať, že budete mať aj takýto previs. Dobre, takže mne to vychádza zhruba nejak sem, takže ešte si zrobím zo pár očiek. Ešte. Ešte dva. Raz. Dva. Dobre. Takže. Pretiahnem si cez očko. Natiahnem si tento mega, mega previs a vlastne zrobím si. Á, nie! Ešte raz. Tak. To je ako naschval teraz. Dobre, ďalší pokus. Áno, vyšlo. Pekne. Takže klasika. Dobre. No a pokračujeme sem. Čiže sem máme a ideme sem. A teraz máme tu taká, to taký väčší. Väčšie tie nitky, tak trošku tu budeme mať hrubšie, ale veď to nevadí. No, to je taký detail. Tieto chybičky nikto neuvidí, len my však, že? Pokiaľ s tým nebudete spokojne, tak si to kľudne vyperte a teda vyperajte a trošku si to pritiahnite. Dobre, fajn. Takže máme to, je to v rovine. Áno, dobre. Takže znova si použijem zatvárací špendlík. Dúfam, že tentokrát už taký mega previs nebude mať. Zatvorím si, zatiahnem si uzlík. No, ukážte, jak som to tu... Áno, dobre, čiže jeden riadok toho, jeden krátkych stĺpikov a môžeme ísť na vzor. Takže ja som tu použila raz, dva, tri, štyri, päť taký, päť, čiže to je 2, 4, 6, 8, 10, 10 očiek, teraz rozmýšľam, áno, ale ja tam používam na druhých topánkach tenšiu priadzu, tak tam mám 6, lebo som začínala s 13 očkami a tu mám len 5. Keďže potrebujeme 2 očka vlastne na tento jeden vzor, čiže potrebujem ich 10, 11, plus jednu navyše. Ja som to tu robila ináč, joj. Dobre, ja vám ukážem, ako je to ľahšie a ja si... Potom ten začiatok musím zrobiť tak, ako je táto, lebo to potom bude ináč vyzerať. Dobre, takže podstata bude rovnaká, ale tu som to robila úplne naopak. Dobre, lebo som začínala vzorom, ale začína sa krátkym stĺpikom. No. Takže, keďže mám 5, áno, 2x5 je 10, ale ja si zrobím 11. Takže nájdem si stred. Je sem. Toto je stredová. Stredové očko.
Dobre są to. Ale áno. Škoda, tieto podrážky nemajú vyznačený stred. Napríklad podrážky Nepal, Korea, Mongol, tak tie majú pekne označené. Také jemné čiarky majú aj vpredu, aj vzadu, že kde je stred podrážky. My si to zhruba... Nie, to bude toto očko, čiže toto. Tu je stred, tak si odrátam 5 a 5 a toto teda nebudem jedno ráta to stredovať, čiže dokopy 11. Ale pre mňa je dôležitých 5 z tejto strany. Čiže tu mám stred a idem 1, 2, 3, 4, 5 a idem za zadnú nitku. To poznáte určite, kto má naštudované moje návody, že ja vlastne robím len za zadnú niť tejto rady. Takže priťahnem si pevné oko. Zároveň si pridržujem celú tú nitku, ktorá mi ide stadial. S ňou vlastne ju budem zhačkovať v každej rade, áno? Vždycky tu ku koncu. Dobre, mám, čiže to je prvé oko. No a teraz idem klasicky... Dobre, tu ste, približím. Ale to by ste mali ovládať, veď to sú len krátke stĺpiky, takže... Jedno už mám, pevné oko 2. 3. 4. 5. 6. 7, áno, stále zhačkovávam aj tú niť. 8, dobre rozprávam, 2, 4, 6, 8. 9, 10. No a teraz som dávala pevné oko asi, hej. Jež, zase som mimo. Dobre, ešte raz. Čiže 2, 4, 6, 8, 9, 10 a ten 11, tuším, je to pevné oko. A keď to nebude pevné oko, tak to robím ešte raz, vypáram. Dobre, otočím si prácu a teraz idem robiť vzory. A tento vzor sa vlastne robí z tejto vnútornej strany a robí sa spôsobom, že do jedného očka, zase tu nemám ďalší háčik, mám moment, ja vám to ukážem. Lepšie ako s tými mojimi prstami veľkými. Toto očko vynecháme a budeme robiť do druhého, vlastne do každé druhé. Čiže polodlhý stĺpik plus pevné oko. Jedno vynechám, idem do ďalšieho. Polodlhý stĺpik, pevné oko. Jedno vynechám, polodlhý stĺpik, pevné oko. Jedno vynechám, polodlhý stĺpik, pevné oko. A sem na konci polodlhý stĺpik. A dva pevné oka. A pôjdem ďalšiu radu, krátke stĺpiky. A zase sa budem vraciať. Tak ideme na to. Ideme na to. Vynechám a idem do druhého. Polodlhý stĺpik. Pevné oko. Nahodím je, vynechám a idem do ďalšieho. Polodlhý stĺpik. Polodlhý hovorím. Pevné oko. Polodlhý stĺpik. Pevné oko. Polodlhý stĺpik. Pevné oko a sem polodlhý stĺpik do toho prvého očka, čo sme vlastne robili. Tak a sem pôjdu pevné oko. Čiže ale za zadnú niť, áno, aspoň ja to tak robím. Vy, ak nechcete, tak môžete si brať vlastne celý ten krátky stĺpik. Ja robím za zadnú niť. Dobre, takže check. 1, 2, 3, 4 a
5. je taký, áno, ono to, ten začiatok sa tak neukáže pekne, ale v ďalších radách to bude dobre. Dobre, fajn. Takže, a ideme. Spomínam si. Krátky stĺpik, krátky stĺpik, krátky stĺpik, krátky stĺpik, krátky, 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 krátky. Áno. Krátky, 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 krátky. No. Čiže vlastne do každého očka, či do toho polodolého stĺpika, alebo do toho pevného oka. Si zrobím krátky stĺpik. Fajn. A nie, ja nezvyknem robiť sem, mohli by ste, ale ja až sem vlastne ukážte. Sem sa mi robí takýto previs a ja idem až za ňho. A sem si zrobím posledný krátky stĺpik. Tak. Áno. A pevné oka. Jedno, druhé. Zase si chytím aj tú niť. Zrobím si jedno. A druhé. Hotovo. Dobre. Čiže jedno pevné oko, druhé pevné oko. Prácu si otočím. Toto si kúsok môžete potiahnuť, či tam nemáte nejaký, či sa vám to tu niekde nepovyťahlo. Dobre, a ideme vzor. Čiže opäť toto oko vynechám a idem do toho druhého. A opakujem. Nahodím polodlhý stĺpik, pevné oko. Och, dobre, nič. Takže pevné oko ešte raz. Jeden vynechám, idem do druhého, polodlhý stĺpik, pevné oko a pokračujem, zase jeden vynechám, vzor, jeden vynechám, idem vedľa, šup, ešte jedno, jednu vynechám, idem vedľa. Výborne, polodlhý stĺpik sem, čiže hneď vedľa, tu sa nevynecháva, áno, hneď vedľa, polodlhý stĺpik. Skúšala som dávať aj obyčajný krátky stĺpik, ale mne sa to tak krajšie rysuje potom spredu. Takže dva pevné oka, jeden, dva, za zadnú nitku, jeden, dva. Otočíme sa, pozrieme sa. No. Skontrolujeme. Vy to ťažšie vidíte, ale mariny majú tieto čiary. To vám pekne napovedá, že či idete rovno. Čiže vy, keď máte podrážku pred sebou, vám sa zdá, že idete do kriva. Jemne sa dvíha táto pravá strana, ale viac menej idete rovno. Tože celá topánka je takto robená, takže idem pekne rovno. Ak by sa vám to dvíhalo, to znamená vypáram. A keďže sa mi to dvíha na pravej strane, musím o jedno očko ubrať. Pôjdem dole, čiže týmito krátkými stĺpikmi, ako sme začínali. Začínali sme trebár sem, tak sa posuniem o jedno doľava. Áno, ak by sa vám to dvíhalo príliš, tak aj o dva. Ale ideme rovno. Keď ste si našli ten stred a zrobili ste pekne vlastne nepárny počet tých očiek, ak budete používať nejakú tenšiu priazu, ja pracujem s polyesterovou šnúrou, ktorá je takáto hrubá ako Alize Diva, tak ja začínam na 13 očiek. Áno, aby som mala vlastne 6 týchto vzorov na začiatku. Fajn, takže pokračujeme krátkými stĺpikmi. Nerobím žiadne pevné oko ani nič. Proste idem krátkým stĺpikom ďalšieho riadku. Sem. Hm.
Dobre, no tak čo myslíte, nie je tento vzor vôbec nejak ťažký všakže? Sice trvalo trošku dlhšie, ale to už asi minulý rok tuším, no, som riešila, že ako, aby mi to pekne vychádzalo, aby, lebo používala som, vravím, tu pri konci, keď dávame polodlhý stĺpik, tak som dávala krátky a tým pádom vlastne celá tá topánka bola tu v pohode a na tejto strane to bolo ako keby nižšie, áno, čiže vlastne celá tá špička sa bola taká nerovnomerná vôbec, tu pekne mi stúpa aj na jednej strane, mi to stúpa aj na tej druhej. Takže to sú také veci, ktoré človek vychýta naozaj, čím častejšie to robí a ja viem, že veľa z vás sa aj vzdá, lebo proste na to buď človek nemá čas, alebo nemá predstavu, že prečo sa to deje, tak na toto vlastne robím tieto video na vody a snažím sa vám vždy dať moje nejaké osobné skúsenosti a rady, aby ste sa vyhli čo najväčším problémom, ale tie, ktoré s tým začínate, pripravte sa, že musíte sa obrniť vlastne trošku trpezlivosťou. Ale netrvá to zase príliš dlho, pretože máte moje videá, takže sa to viete naučiť skôr, ako som sa to naučila ja. Dobre, fajn, takže sem nie, aspoň ja to tu nepíchám, ani nejdem skúšať, ako sa to bude vyfarbovať, pretože ja som zvyknutá píchať až sem nižšie. Fajn. Tak, a teda, krátky stĺpik, pevné oko za zadnú niť. Tak, pridržím si aj túto, ktorú si ťahám, aby som si nemusela strihať. Ale vy kľudne, ak si striháte, ste na to zvyknuté, príde vám to jednoduchšie, tak si to kľudne odstrihnúť môžete. Dobre, pevné oka máme, môžeme otočiť prácu a pokračovať ďalej. Nahodím si, dobre, vynechám a idem sem s polodlhým stĺpikom. Áno, čiže vlastne tento vzor, túto vlastne ako keby ste to robili, neviem, na čiapke alebo na šale, tak sa vám nerysuje spredu, tak ako zo zadu. Hej. Áno, takže pokračujeme. Dobre, fajn, takže nejdem ja vás už s týmto tu zdržiavať, s tými mojimi kecami. Pekne sa nám to tu rysuje, pribúda, takže takto nejak to vyzerá. Ja som si tu urobila potom vlastne nejaké tu vychádza tri riadky krátkych stĺpikov, áno, pretože zrobím vzor, vraciam sa krátkym stĺpikom, teraz tu namiesto toho, ako robíme vzor, tak som robila klasika krátke stĺpiky znova, a vracala som sa znova krátkými stĺpikmi a už som pokračovala vlastne so vzorom a tu vyššie som urobila vlastne to isté. Ten počet môžete si zvoliť, aký chcete tých riadkov, ale ja mám rada trošku vyššie tie balerinky, pretože keď to zrobíte príliš nízke, tak vlastne tie boky, počkajte, ja si to oddialím zase, tie boky, keď dáte dnu nohu, tak sa rozčapia. A nielen mu je to pekne nohu, ale celá táto pánka pôsobí tak rozčapenie. Takže ja som prišla na to opäť, že zrobiť vlastne ten nárt o 2-3 riadky vyšší a vtedy vlastne celý ten bok to pánky pekne, pekne drží. Aj keď to obujete, tak je to obopnuté okolo nohy. No a potom vlastne budeme pokračovať týmto bokom, no poviem vám pravdu, že z Alize Diva som tento vzor robila prvýkrát, tak dúfam, že nebudem nejak zmetkovať pri tých videách. Už sa teším. Dobre, v poriadku. Takže robíme si ďalej ten nárt.
Hovorím, môžete si to ozvlášniť, ako chcete, alebo môžete robiť čisto len z krátkych stĺpikov a tieto vzory potom sem tam použiť. Môžete to kľudne aj takto urobiť. Už uvidíte, čo sa vám bude viac páčiť. Dobre, tak vidíme sa, keď budeme mať nárt hotový a budeme pokračovať so zbytkom topánky. Ahoj! No, neuveríte, ale zabudla som, ako som robila ten vzor. Tak, už tu asi 2 hodiny nad tým špekulujem. Ach, jaj. Dobre, tak poďme to vyskúšať. Zrejme som na niečo prišla. Takže budeme si vlastne robiť zhruba 3 riadky, len takto na pete. Postupne budeme predĺžovať, aby sa nám vlastne vyvýšila tá peta. Dobre. Zhruba to je jedno, kde začnete. Ja napríklad začnem, alebo dajme tomu sem. Potiahnem si šnúrku, pevné oko a robím vlastný vzor. Obyčajný stĺpik do toho predloženého a naopak pod obyčajný krátky stĺpik zrobím ten predložený. Hej, takže... Tak ako sme to robili v tej prvej rade. Obyčajný popod. Obyčajný popod. Obyčajný popod. Obyčajný popod. Obyčajný popod, obyčajný popod. A teraz sa pozrieme, či už sme zhruba v tej. Ešte nie. Ešte nie sme na tej istej úrovni. No. Teraz by to asi aj bolo. Dobre. Chytíme si zase očku, alebo teda ten krátky stĺpik. Vrátime sa na začiatok. No, začali sme sem. Sem sme začali a ja si idem raz, dva, do tretieho. Je to dlhý, takže si to zrobím krátky nad tým. Mám to dobre, hlasí, hej. Krátky, takže sem idem dlhý. Krátky. No toto teraz bola pre mňa taká dilema. No normálne som zabudla, ako sa to robí. Fajn. No nič, musíme tu zrobiť. Kvázi ako keby dlhý, ale ono to nemôžeme dávať až sem. Takže by som to dala sem. A veď ono to je v podstate je to jedno, či sem alebo sem. Nevojde mi tam ani háčik. Alebo až sem. Teraz zrobím sem krátky a napojím sa opäť na tieto, tak a pokračujem. No, toto je také no nešťastné, že si to človek pridržiava. No. Ono je to pohodlnejšie, hej, keď nemusím to držať pod tým telefónom, aby ste, no teda kvôli videu. Takže keď si to budete robiť len tak na kolene ako ja, tak je to určite lepšie sa to drží. Mne teraz extra pohodlne není za stolom. A hlavne keď musím byť naklonená nad telefónom. Dobre. Tak pokračujeme ďalej. Hej, vždycky si to zhačkovávam tú priadu, čo mi tam ostala.
No a teraz mi vyšlo, že potrebujem zrobiť dlhý. Takže ho musím zrobiť sem. A zoberiem si tu očku. Dobre. No a teraz potrebujem zrobiť krátky, ale sem krátky nemôže ísť. Tu musí ísť dlhý. Takže ten krátky si zrobím do tej medzery. Krátka. A ešte jeden. No a teraz vlastne končím dlhým. Áno, vždy sa to strieda tým pádom. Dobre. No. Jeden, dva, tri, takže tu je dlhý. Nie, tu mám krátke. Takže tak. Ešte trošku si to zatiahnem. No a ideme vlastne tu, kde sa mi to napája. Takže zrobila som dlhý. No teraz je na rade krátky. No. Niekde ide dlhý. Krátky. Dobre, a už som napojená. Či? Čo sa stalo? Počkaj, nie, dobre, dobre, dobre. No, s tým som vôbec nerátala, že ja to zabudnem. Je toto možné? To je presne tak, keď niečo robím a nepoznačím si to. Čo? Stačilo by si zrobiť krátke video. Ale tuším, že som si spomenula. Asi by to malo pekne sedieť. No, nerátala som s tým, že mi ten video návod bude trvať mesiac od robenia tej prvej topánky, tak to je jasné, že to človek zabudne. No, teraz ide sem. Až sem ide dlhý. Potom ide krátky. Potom ide sem dlhý. Áno, teraz ide krátky, to si hneď aj zoberiem toto očko. No. Takže, dlhý, krátky. No, teraz by mal ísť dlhý, lenže my tu máme dlhý. Takže musím to zrobiť tu k tomu predošlému, no. Už nič iné mi neostáva. Dlhý. No. Ešte jedno. Teraz to zase ukončíme krátkym. Ty kokšo. No, hneď sa na to pozrieme. Dobre. To nič. No. Poďme ďalej, uvidíme, jak sa to
vyfarbí. Takže raz, dva, tri. Krátky, dlhý, krátky. Dobre, udelám si to už, lebo vidím, že už tu ide mimo záber všetko. No. No nič, musíme zrobiť krátky. Dlhý. Krátky a dlhý. No dobre. To by možno aj mohlo stačiť. Ak by ste chceli ten sklon vyšší, tak môžete si zrobiť kľudne ešte jeden riadok. Hej, takže takto nejak. Ešte viac to nakloním, dobre. Dobre, fajn. A môžeme vlastne začať teraz odtiaľ a až sem. A potom si to vlastne zase prichytíme so špendlíkom a znova pôjdeme odtiaľ sem. No tak poďme sa z toho nejak vytatáriť. Dobre. No, keďže tu máme, ja si to asi... Áno. Nahodím si toto očko na háčik. Tak. Tak. Tak, páni moji, budete v tom mať asi chaos, jak aj ja momentálne teraz. No, vidíme sa, počkajte, ja si to skontrolujem na telefóne, približím sa radšej trošku sem, do tohto. Áno. Tak, a teraz, nie, zrobím si iba pevné očko. Tak, áno. No a teraz sa držím toho vzoru. Takže tu mi ide dlhý... A sem ide krátky. Dlhý. No, popod, pardon. Obyčajne. Popod. Obyčajne. Pozrieme sa. Popod. Sme na tej hranici. Obyčajne.
Popod. Aha. Obyčajne. Popod. Obyčajne. Áno. Výborne. Sme sa napojili bez problémov. Takže asi som si na to spomenula a bude mi aj výborne, príde mi fot toto video, že keď to budem robiť najbližšie, tak nebudem musieť zase dúmať 2 hodiny nad tým, ale budem to mať už na YouTube. Vidíte, jak niekedy je dobre si zrobiť kanál a si to tam ukladať, potom nájdete. Ale každopádne môžete to robiť ako ľahším spôsobom ako v tých predošlých starších videách, tam mám obhačkovanie, sú to jednoduchšie, ale myslím si, že z tohto na vodu dáte rady aj s týmto. Ono je to také pekné, zaujímavé, je to aj pevné. Takže pekne to aj drží. No. Pomaličky si budeme brať ten konček. Aha. Musím si potiahnuť. Tento špendlík si vždycky ja dám tak. Dobre, krátka. No, teda popot. Klasika. Sem. A krátka. Fajn. Šup. A teraz pokračujem ďalej. Počkajte. Dlhá, krátka. Nie, teraz musí ísť dlhá. Čiže sem. A teraz pokračujem ďalej, krátka, dlhá. No. Fajn. Tak. A. Počkajte, ale nie, to asi nie. Dobre, môžeme, áno, ešte krátkym. A teraz sem si vlastne len urobím pevné očko, tak? Nie, dvihol sa mi to. Chcem, aby mi to vlastne pekne išlo všetko dole. To znamená, že keď dnes sa to urobilo toto, tak sa mi to tu bude potom dvíhať. Takže ja to skúsim, počkajte, ešte vyskúšame, ako sa mi to bude javiť, keď vlastne toto jedno očko vynechám ako keby a zrobím pevné oko do toho. Áno, to je ono, dobre. Takže je to lepšie, áno. Tak, ide to pekne dole. Tu keď som mala jedno očko navyše, tak sa mi to vlastne dvíhalo. Dobre. Takže zrobili sme na konci pevné oko, chytíme si špendlík, potiahneme a ideme do okola a sem. Fajn, takže
vlastne sem pôjdeme s krátkým, tak ja idem o jedno, očko sem, na ten nard, pritiahnem si tú priadzu, tu si pekne naštelujem, tak, aby toto vyšlo. Očko. No a idem krátka. Krátky stĺpik. Dlhý popod. Pardon. Obyčajný popod. No, teraz už to bude krásne sedieť, krásne sa nám to bude striedať. Už tu teraz nebudeme nad ničím špekulovať. Už sa nám to krásne jedno s druhým prelína. Dobre, uvidíme sa na konci, aby som vám to ešte raz ukázala a vlastne už potom môžete pokračovať same. Dobre, pokračujeme, tak sme už skoro pri konci. Áno, vždycky celý ten čas si prichytávam tú priadzu, ktorá išla dookola. Krátka. Krátka popod. Tu nám ešte ostáva jeden. No, áno. A teraz vlastne si chytím toto očko. Tak, pritiahnem si to, pardon, no a kde si zrobím to pevné oko, asi sem, hej, dobre, fajn. Ukončený máme riadok, znova si dám špendlík. Super, doťahujem. A dookola, dookola, dookola. No, a takýmto spôsobom si vlastne idete do hora. Takže sem. Ťahnem a ideme. Máme tu, aby ste to dobre videli, máme tu krátky, obyčajný teda, ten pri dlhšej rade, takže robím dlhý. Hej, vždycky sa nám to, o každú radu sa nám to mení to poradie. No tak, stále sme pri tom začiatku, takže popod. Či? Počkajte. Krátky dlhý. Tak ako? Ako? Nevidím. Dobre. Dlhý, krátky. Nie. Krátky, dlhý, krátky. Že by som... Joj, no to je jak naschval teraz. Krátky. Nie, je to krátky. Áno, popod. No. No vidíte, darmo, že sa tomu venujem každý deň už 3 roky, vždy ma niečo zaskočí, možno je to tým, že ja si očka nepočítam, ja nemám všetko nalinkované, ale to by sa ani nedalo, keďže tu máme podrážky v rôznych veľkostí a rozrtáva to na očka, to by sa nedalo.
raz robím 40-ky, raz 36-ky ako teraz, hej, a tam vlastne ten počet očiek je vždycky iný. Takže hold, musíme improvizovať, no ale povedzme si pravdu, nie len pri topánkach, ale pri hocičom inom. Človek proste musí zaimprovizovať, nedá sa to zrobiť úplne dokonalo. Dobre, fajn, takže pekne nám to sedí. Ide to pekne v liniách. O toto nám išlo, aby sme zachovali tie linie. Aby to nevyzeralo nejak vynechanie. Fajn. Dobre, tak ja to na dnes už balím. A neviem, no, to dokončenie myslím si, že už nebude nejak dôležité. Ja som si tu urobila, ideme takto, áno. Raz, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem, osem, deväť, desať, jedenásť, dvanásť. Dvanásť je vzadu, ale nezabúdajme, že sme si to vlastne nadstavovali. A tu nám to vychádza jeden, dva, tri, štyri, päť, šesť, sedem. No, ale vravím, ako už to vám vyjde. A. Ukončila som, no a potom som vlastne ešte zrobila dva riadky krátkych stĺpikov s tým, že sem som zhačkovala dva do jedného, aby sa mi to trošku zužilo, aby sa mi táto panka neotvárala vlastne v týchto miestach. Hej, dva stĺpiky. Dobre, no. Takže myslím si, že toto ukončenie už nie je nejak dôležité na videu. To už určite zvládnete každá. Vyberiem to kúbko. Takže takto nejak vyzerá ten vzor, ktorý som vám chcela ukázať. Hlavne na tej špičke, lebo je to pekné. S touto petou je to trošku boj, ale myslím si, že poľa na vodu to dáte. Ak nie, tak potom obyčajne nejak klasicky. Obhačkovanie už si tam zvolte, komu sa s čím lepšie robí, veď viete. Ja som vám povedala moju skúsenosť, že mne sa to lepšie robí, keď tam mám obhačkovanie zvnútra. No, dobre. Takže to by bolo všetko. Tak sa vidíme na budúce. Ahojte.